Dobré ráno. Vítame vás pri rannom zamyslení podľa knihy Úžasná Božia milosť. Prajeme vám príjemné ráno a požehnaný deň. Ty ma nesieš sám, tebe veriť smiem. Ty mi pomáhaš, keď ma láka hriech. Ty sa dotýkaš hriez, aj detských slz. Ty pochopiť vieš. 24. jún. Cena jednej ľudskej duše. Alebo či neviete, že vaše telo je chrámom Svätého Ducha, ktorý je vo vás, ktorého máte od Boha, a že nie ste sami svoji, lebo ste vykúpení za veľkú cenu. Nože tedy oslavujte Boha svojim telom a svojim duchom, čo je oboje Božie. 1. Korinťanom 6. kapitola, verše 19 a 20. Všetci ľudia boli kúpení za nekonečnú cenu. Tým, že Boh vlial do tohto sveta celú nebeskú pokladnicu, že nám v Kristovi daroval celé nebo, kúpil vôľu, city, myseľ i dušu každého človeka. Či už ide o veriacich alebo neveriacich, všetci ľudia sú Pánovým vlastníctvom. Sme jeho stvorením a vykúpením. Samotné naše telo nie je naše, aby sme s ním zaobchádzali, ako sa nám zachce. Aby sme ho oslabovali návykmi, ktoré vedú k jeho skaze, čo nám znemožňuje poskytovať Bohu dokonalú službu. Náš život a všetky naše schopnosti patria jemu. On sa o nás stará v každom okamihu. On udržiava živý organizmus v činnosti. Keby bol ponechaný na chvíľu bežať svojvoľne, zomreli by sme. Sme absolútne závislí od Boha. Keď pochopíme svoj vzťah k Bohu a jeho vzťah k nám, dostane sa nám veľké ponaučenie. Slová "nie ste sami svoji, lebo ste kúpení za cenu" by mali visieť v pamätných sieňach, aby sme si vždy uvedomili Božie právo na náš talent, majetok, vplyv, naše individuálne ja. Máme sa naučiť, ako s týmto Božím darom zaobchádzať v mysli, na duši, na tele, aby sme mu ako Kristom vykúpené vlastníctvo mohli preukazovať zdravú, spásonosnú službu. Pozemské bohatstvo sa stráca v porovnaní s hodnotou jedinej duše, za ktorú náš Pán a Majster zomrel. Ten, kto váži vrchy na váhach a hory na miskách závažia, považuje ľudskú dušu za nekonečne cennú. Kiež by na mladých ľudí zapôsobila myšlienka, že nie sú sami svoji. Patria Kristovi, sú vykúpení jeho krvou, sú nádejou jeho lásky. Žijú, pretože ich on udržiava svojou mocou. Ich čas, ich sila, ich schopnosti sú jeho, aby ich rozvíjali, aby ich trénovali a aby ich použili pre neho. Kristus ťa kúpil za drahú cenu a ponúka ti milosť a slávu. Záleží len na tebe, či tieto dary chceš prijať. Chcem vás povzbudiť, aby ste boli konateľmi jeho slova, nie len čitateľmi. Ďakujeme, že ste si nás dnes vypočuli a tešíme sa na vás i zajtra.